Milé Hlohovčanky, milí Hlohovčania, priatelia. Pred pár dňami som vám oznámila svoje rozhodnutie kandidovať za primátorku mesta Hlohovec. Množstvo správ, telefonátov, ale aj slov podpory, ktoré od vás dostávam, ma nabíjajú nesmiernou energiou. Potvrdili ste mi, že naše mesto potrebuje nový impulz. Spolu s podporou však prirodzene prichádzajú otázky. Chcem byť k vám už od začiatku priama a úprimná a preto na tie najčastejšie odpoviem hneď. Nie. Moja cesta je cesta nezávislosti. Chcem sa zodpovedať výhradne vám, obyvateľom mesta Hlohovec, nie stranickým centrálam v Bratislave. Rozumiem, že po rokoch zákopových vojen medzi dvoma tábormi v našom meste je ťažko uveriť, že existuje tretia strana. Strana spojenia. Ale je to tak. Moje rozhodnutie kandidovať je moje, slobodné a autonómne. Nie som predĺženou rukou ani bývalého, ani súčasného pána primátora. Mojím cieľom nie je pokračovať v starých sporoch, ktoré trvajú roky, ale stavať mosty tam, kde sú teraz vytvorené múry. Ak budete o mne počuť klebety alebo hejty, zastavte ma na ulici a spýtajte sa priamo. Pravda sa totiž najlepšie hľadá v osobných rozhovoroch. Mám okolo seba veľa odhodlaných a šikovných ľudí, ktorým na Hlohovci záleží rovnako ako mne. Našu víziu, ale aj mená konkrétnych kandidátov budem predstavovať postupne. Nerobím to preto, že by sme sa báli kritiky. Tak politike patrí. Robím to preto, aby každá jedna téma, každý jeden odborník dostali priestor, ktorý si zaslúžia bez zbytočného predvolebného hluku. Mojím cieľom je vrátiť do nášho mesta konštruktívnu diskusiu a pokoj. Hlohovec má naviac ako na neustále osočovanie a hľadanie vinníkov. Dovoľte mi, aby som vám zaželala pokojné a požehnané veľkonočné sviatky, aby ste sa stretli s tými najbližšími, užili si pokoj a relax. Teším sa na stretnutie s vami v uliciach.